Tak čo, bude to fungovať, alebo to nebude fungovať? Posledná šanca. Teraz to spolu zistíme. Ideme na to. Máme tu teda Follow Hive Ur a ideme mu pridať medník. Chcem ti povedať takú jednu vec, že ak tam pridáme ten medník, včelstvo sa nám bude rojiť. Keby som bol teda včelár, ale ja teraz ešte ten včelár nie som, lebo ja som to videl iba na internete, ja som si to kúpil, mám bez starosti med, tak neviem o tom. Takže pokiaľ by som sa s niekým o tom poradil a niekto by mi poradil, tak určite by som tam dal ešte jeden nadstavok a až na ten ďalší nadstavok by som potom položil tento špeciálny medník, že údajne potočí špákov. Takže ľudia, ale my to spravíme tak, ako to je prezentované, lebo my sme si ten úl akože kúpili a ja som v tej roli akože vašej a nič neviem úplne, len ma to proste marketingovo ovládlo, zmanipulovalo a kúpil som to. Takže otvoríme to a ideme si tam pridať medník. Tuto je taký špeciálny patent, že musíš to odkrútiť. To, jaký búl zakurcoval. Aha, počkaj, to som bol ja. Dobre, takže odkrútiš to ti drží tú strechu. Dáš to dole strechu, drží to stále. Poď. Môžeš vidieť teda, že tam nie je tá uteplivka, ako som vám aj rozprával, nie je tam žiadna uteplivka. Ako som tie včely kupoval, tak som toto prelepil. Je ten úl strašne tenký. Aj ten včelár, ktorého som to kupoval, tak čučal. Toto je aká paráda. Ešte vám chcem, viete čo spraviť? Musím vám nakamerovať alebo pridať tú fotku tej faktúry, lebo vy si to naozaj stále myslíte, že ten Follow mi za to zaplatil. Bodaj by mi dal aspoň 100 000 eur. By som aspoň nemusel ísť do tej roboty. To už by som asi vydržal, ne? No, to by som vydržal. No, to by som, no to je jednak dobre. Follow, poslite 100 000 eur. Poviem, že to je dobre. Tak ja musím tých ľudí niektorých pekne štvať, že? Čo je to tak? Dobre, najprv vám chcem ukázať, že ak to vyzerá vo vnútri. Skúsim to jemne. No, vidíš, odleť. Vidíš, aké to je silné včelstvo? Ako tu môžeš ako extrémnym spôsobom vidieť, že aké je to silné včelstvo. Inak keď sme tie včely prekladali, tak ma ako bodali, ale tak to bolo tým, že sa to robilo fakt, že večer. A tie rámiky sú plné plodu, ja som ich videl, a vy ste to mohli už vidieť aj v tom videu, že ako som tie včely kupoval. No a teraz by mal byť taký postup, že zoberieš mriežku, máš úl za 1200 eur, dostaneš plastovú mriežku, tak zoberieš tú plastovú mriežku, ktorá teda kľudne mohla byť kovová, položíš to na to, jo. A teraz zoberieš túto parádu, ďalší nadstavok s tými plastovými rámikmi a položíš to na to. Jo? Teraz mi niekto povie, aj vy ste mohli vidieť video, ako sme dávali medníky, že? A ako som tam robil to prevesenie plodu, že? Pamätáte si to? No a ja som hovoril, že chceme tam tie včely nejako nalákať. Ale ten výrobca hovorí, že môžeš to spraviť takto. Ale jediné, na čo on sa tam odkazuje, alebo o čom on rozpráva, je to, že vidíš, sa tam včela. Nepôjdu tam včelky. Odignorujú to. On hovorí iba to, že je tam veľmi dôležitý ako keby ten čas, že kedy to pridáva, že musí byť tá znáška. On ako najviac apeluje na to, že ak není znáška, oni ti tam akože nepôjdu. Skúsime spraviť pokus číslo 1 a to je taký, že dáme tam ten medník a ja to pozriem o pár dní, či tam ten med dávajú. Ak to ten med nebudú dávať, tak to prevesíme. Proste spravíme to isté, čo sme robili na tých ostatných medníkoch, že zoberieme dva plodové rámiky, ktoré budú zavreté a budú tam vychádzať už priamo včely, nové, mladé. Samozrejme bez matky, lebo toto keď zaklade matka, ale neviem, či by do toho chcela klásť, ale nechcem to testovať, keď to toľko peňazí stálo. No a uvidíme, jo. Zase máme tú vec, čo som vám hovoril na začiatku. Toto čo je, ty vole? Čo musím to tam dať? Aha, toto je také nejaké zvláštne. Nejak môžete sa pozrieť, že vlastne, jak to vyzerá, že tie včely začínajú postupne prechádzať cez tú mriežku, budú prechádzať hore. A tu som chcel ešte povedať, že boli také nejaké informácie o tom, že a je toho zvlášť kvôli tomu, že máš plastové medzistienky, ktoré potom natieraš voskom. Tuto to on vyslovene nehovorí, že to musíš. Možno spravíme jeden krok, že dáme to na sucho, tak to vidíte teraz. Druhý krok, že to jemne preblafneme vrelým voskom, áno?
a budeme stále skúmať, či tam tie včely pôjdu alebo nepôjdu, aby sme si to zistili. Takže teraz najbližší plán je to, že dostať tam tie včely a vyťahovanie medu alebo niečo takéto, to budeme riešiť až v ďalších krokoch, jo? Ako som vám povedal, je to iba na jednom nadstavku, pokiaľ to nebudeme pozerať, sa to 100% vyrojí, takže budú tu ešte podľa mňa väčšie starosti zatiaľ s týmto včelstvom ako normálne s klasickým. Zatiaľ nám nič úplne nasvedčuje tomu, že máš bez starosti na záhrade úľ so včelami a potom tuto vzadu budeme otáčať pákov a vytečie na med. Takže ľudia, kľudne mi napíšte, čo si o tom myslíte. Zistili sme, že málo kto mal originálny flow úľ, že väčšinu sú to tie napodobeniny, tak testujeme ten originál. No a som zvedavý, tak dúfam, že ste zvedaví aj vy a že nejako to dopadne, ako som vám povedal, nikto mi za to nič nedal, len to robím pre vás. Mne stačí kľudne to, že to pozeráte, áno, to je prvá vec. A druhá vec, že ak to v reáli alebo v týchto našich podmienkach fungovať nebude, tak som ti už ušetril prachy, jo? Takže každý, keď to fungovať nebude a každý, kto to chcel kúpiť, napíšte mi a pošlete mi nejaké peniaze, jo? 100 eur aspoň, dobre? Takže ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo, chcete byť členovia, môžete sa s nimi stať, budete vidieť tie videá dopredu, lebo toto je celkom zaujímavé. Postupne z takých blokov ich tam nahrávame, ako sa podarí natočiť a ja verím, že to je celkom zaujímavé. Včelky sú tam, je to stále také suché, drevo také slabúčké, no testujeme, uvidíme. Ja som rád, že to sledujete a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte, majte pekný deň.